Ja si myslím, že je to veľmi dôležité a preto som rada, že vlastne táto anketa vôbec vznikla a naozaj ďakujem aj celej ctenej porote, aj vôbec všetkým, teda vďaka ktorým som sa tu dnes ocitla, pretože to je vlastne vo všeobecnosti tak známe, že tie mediálne známe osobnosti dostávajú veľký priestor, ale je kopec naozaj zlých hrdinov, ako ich ja volám, či už je to z medicínskeho hľadiska, vzdelania, učitelia, ľudia, ktorí naozaj dodávajú ďalším generáciám informácie, potom je to zdravotníci, lekári, ktorí sa starajú o to, aby tí ľudia prežili. To sú ľudia, ktorí by mali dostať naozaj úplne inú pozornosť a ohodnotenie, ako bohužiaľ na našej spoločnosti a tejto krajine majú. Takže ja sa o to viac teším, že som sa dnes vôbec ocitla medzi týmito inšpiratívnymi ženami a múdrymi ženami, ktoré odovzdávajú svoju inšpiráciu ďalším generáciám a vôbec, neviem, je to pre mňa veľká česť. Takže ja si myslím, že by mali dostávať tento priestor a o to viac sa teším, že ho dostávajú aspoň v tejto ankete a že sa vlastne o nich dozvie naozaj ešte viac ľudí, ako o nich už vie. Ja si myslím, že by to malo byť samozrejmosťou, pretože sme si rovnocenní a považujem za veľmi dôležité, aby ženy dostávali priestor, rovnaký priestor, taktiež ako muži. Ja si to ani neviem predstaviť, že by také niečo nastalo. Asi ja už žijem inú dobu. Vždy som žil s tým, že ako u nás v rodine som videl, že otec aj mama majú rovnaké v podstate postavenie ako v domácnosti, tak aj v práci. Takže ja si to ani neviem jednoducho predstaviť ani pripustiť. Za mňa ženy patria aj na vysoké manažerské pozície, tak ako ich mám aj ja v práci. No je to veľmi dôležité, lebo prečo to rozlišovať? A tá žena toho urobí pre život, v tom živote veľmi veľa a myslím, že aj to ohodnotenie musí byť rovnaké. Je to veľmi zaujímavé, aj poukazujú na to aj akčné ženy v Equal Pay Day, kde sa bavíme o tom a je to veľmi potrebné. Pretože si myslím, že každá žena dokáže vo svojom povolaní dosiahnuť aj ten level mužský, okrem možno nejakých fyzicky náročnejších, povedzme, prác, ale určite vo vede, medicíne, v umení. Nemyslím si, že ženy sú niečo menej. A je to dôležité aj pre sebavedomie, proste, že ženy sme ženy. No ja si myslím, že to, čo dokáže žena, že musí pracovať vo svojej profesii a zároveň teda aj rodinu udržať a starať sa o rodinu, že by to asi muž ani nedokázal, tak si myslím, že si zaslúži, aby mala naozaj možnosti uspieť aj teda kariérne, tak ako muž. My ženy už pracujeme v oboroch takých, ktorých pracujú muži, alebo kedysi len muži pracovali. Ja som napríklad jedna z nich, kde vlastne pracujem v automobilovom priemysle a myslím si, že práve to je to, že sa tým ženám otvárajú dvere a dávajú sa príležitosti, aby pracovali rovnako v takých istých teda prostrediach, v takých istých funkciách ako muži. Teda. Starať sa o domácnosť je určite jedným z hlavných poslaní každej ženy. Ale keby ženy zostali len v domácnosti, tak by svet zastal. Bez žien sa rozvíjať spoločnosť nedá. Nuž, dobrá otázka. Ja si myslím, že žena hýbe svetom. Veľmi veľa. Naozaj by sme prišli, myslím si, že o veľa inšpirácie, o veľa príležitostí, pretože ženy vnášajú do života niečo iné, možno aj takú jemnosť a robia veci úplne inak než muži. Ženy sú rovnako dôležité pre tento svet ako muži, ak nie ešte viac. Takže za mňa rozhodne ženám patrí rovnaké miesto aj v práci a v pracovných príležitostiach, ako majú muži. Trpezlivosť, vytrvalosť a dotiahnutie vecí do konca. Čiže to sú také benefity toho, že keď žena niečo, má nejaký ten cieľ a sen a ide za ním, tak ho aj dosiahne. To proste nejde, pretože ten pohľad ženy na rôzne situácie, či spoločenské, alebo rodičovské, pedagogické, to je proste
tá ženská povaha je trošku iná ako mužská. A možno my ženy prinášame aj takú nehu a možno tak iný prejav lásky, takej ženskosti. No tak to si neviem ani predstaviť, musím povedať, že to žene žiadne nezobere to, že je žena vytrvalá, pracovitá a huževnatá. Ja veľa mužov poznám, že oni majú myšlienku, ale zrealizovať to už musí niekto okolo a väčšinou sú to ženy. Prišli by sme o veľkú kreativitu a nápaditosť. Myslím, že ženy toho zvládnu oveľa viac ako muži. Nechcem ich podceňovať, ale zvládnu veci možno vidieť úplne inými očami ako ten muž. A tú variabilnosť a tú rôznorodosť určite potrebujeme. Treba veriť samému sebe. A aj napriek tomu, že naozaj to okolie si myslí niečo iné, alebo tvrdí niečo iné, alebo by chcelo niečo iné, tak treba počúvať ten vlastne svoj vlastný vnútorný hlas, ani nie tak rozum, ale ten inštinkt, to je podľa mňa veľmi dôležité, a veriť mu. Jednoducho len tá viera, už ako vlastne ten Ježiš vravel, že tá viera nás uzdraví. Takže to je podľa mňa základná vec, veriť samému sebe, napriek hocičomu. Ja by som hlavne chcela povedať, aby si každá našla niečo svoje, kde sa nájde, kde sa cíti dobre a robila niečo, čo ju baví v prvom rade. A samozrejme, nevždy bude všetko rúžové, ale je dôležité mať pri sebe ľudí, ktorí vás podporia za každých okolností a to si myslím, že pomôže zvládnuť aj tie prekažky. Určite nebáť sa toho. Prídu aj pády, aj zostupy, ale nebáť sa toho a ísť do toho s plným nasadením. Proste treba všetko vyskúšať, prehodnotiť si to samozrejme predtým, ale keď to nevyskúšate, budete banovať, že ste to nakoniec nevyskúšali. Vydržať a ísť za svojím cieľom. Že cieľ je cesta a po tej ceste, ktorá není vždy rovná a niekedy končí, ale treba vedieť znova nás, kde tá cesta začína a treba vedieť, ja hovorím, nič nie je rovné, vždy sú nejaké kamienky, ktoré buď obídeme, alebo sa ich naučíme prekračovať, ale s vidinou, že na konci tej cesty je to, čo my chceme dosiahnuť. Never give up, nikdy nevzdávaj. Držím palce. Ak mám sen a je zrealizovateľný, treba za ním ísť, pretože nie je to len rovná čiara a ružová záhrada. Je to veľa pádov, ale treba vždy nájsť z toho nezdaru, nájsť svetlo, ale nájsť to pozitívne, čo mi to prinieslo, prečo sa tak stalo, že sa mi nezadarilo tento moment a ísť ďalej a ísť za tým.